V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame stručné informácie o dianí v meste. Od 28. decembra 2015 je Žiarsky hasičský a záchranný zbor v Žiari nad Hronom oficiálne opäť nasťahovaný do zrekonštruovaných priestorov na ulici SNP. Budova a vnútorné priestory sa obnovili za sumu 700 000 eur. Urobila sa úprava vnútornej dispozície administratívno-prevádzkovej budovy, vymenili sa elektrické rozvody, rozvody vody a kanalizácie, postavila sa nová garáž, zateplila sa administratívno-prevádzková budova, vymenili sa okná, dvere, urobili sa povrchové úpravy stien, stropov a podláh. Medzi novinky patrí nové odsávacie zariadenie výfukových splodín v garážach pre hasičskú techniku. Pre občanov má návrat hasičov do priestorov na ulici SNP tiež praktický význam. Mala by sa totiž skrátiť doba výjazdov hasičov, či už k nehodám alebo požiarom. Z dôvodu nejasnosti určenia párnych a nepárnych týždňov vytlačených v kalendároch na rok 2016 upresňuje Mestský úrad vývozy komunálneho odpadu v meste Žiar nad Hronom, a to nasledovne. Fyzickým osobám sa komunálny odpad bude vyvážať vždy nepárny týždeň, to znamená, že v januári sa počíta za prvý nepárny týždeň, týždeň od 4. januára do 10. januára 2016. Právnickým osobám sa komunálny odpad bude vyvážať vždy párny týždeň, ten sa začína rátať od 11. do 17. januára 2016. Tieto informácie sa týkajú tých fyzických a právnických osôb, ktoré majú nastavenú frekvenciu vývozov komunálneho odpadu 1-krát za 14 dní. Mesto Žiar nad Hronom má podľa evidencie obyvateľov k 31.12.2015 18 559 obyvateľov, čo je o 187 menej ako v roku 2014. Do mesta sa v minulom roku prisťahovalo 238 ľudí, ale 399 sa z mesta odsťahovalo. V roku 2015 zomrelo 193 Žiarčanov, z nich bolo 94 mužov a 99 žien. Počet sobášov sa v meste vyšplhal k číslu 89 a počet rozvodov k číslu 34. Narodilo sa 167 nových Žiarčanov, z toho bolo 91 chlapcov a 76 dievčat. Medzi najčastejšie a teda najobľúbenejšie dievčenské mená patrili na prvom mieste Hana, potom Ema, Timea, Néla a Lucia. Medzi chlapcami dominovalo meno Matej, potom Adam, Richard, Samuel a Tobias. Objavili sa aj nezvyčajné mená ako Eduardo, Ben, Florian, Mateo či Zoe.